Erik, ja tu teraz práve bojujem s touto kožou. Ja neznám túto záhadu, on kritizuje a tanier je prázdne. Vedlo ma totálne odpálilo, som z neho úplne vyčerpaný. Ja som vám takéto urobil a vy mi poviete, že tu nemajú žiadnu vyživovaciu hodnotu. Nepovedal som vyživovaciu hodnotu, pridanú hodnotu. Pridanú hodnotu DPH, no prázdne. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.